Maturita kvôli pandémii nebude ani tento rok. Hodnotenie na maturitnom vysvedčení vznikne s priemerovaním koncoročných známok, o čom rozhodlo ministerstvo školstva. Branislav Gröling tvrdí, že klasická maturita je prežitok a že študenti o nič neprišli. Riaditelia škôl to kritizujú a Združenie najväčších slovenských zamestnávateľov, Klub 500, považuje tento krok za hanebný, keďže maturity na Slovensku nezrušili ani počas vojny. Citujem, je to nezodpovedné rozhodnutie voči mladej generácii, voči rodičom a aj voči krajine. Na čo sme robili doučovania, na čo sme deti učili online, ak ich nenecháme ani vyskúšať a nedovolíme im normálne zmaturovať. Maturita je skúškou dospelosti a bránou do dospelosti. Toto sme deťom zobrali, znie stanovisko Klubu 500. Jedna taká maturantka sa pripravovala zo slovenčiny na maturitu a nadrvila sa Sladkoviča, takže vedela všetko, všetky knihy od neho. Marínu vedela celú nás pamäť, lebo si myslela, že bude mať šťastie a vyťahne túto otázku, a keď si vyťahne inú, tak sa bude tváriť, že si vyťahla o Sladkovičovi. No a vyťahla si Janka Krála. Podarilo sa je to oklamať, tá komisia to zistila, že je to Janko Král, bola ticho, nehovorila nič a potom sa jej opýtali, tak aspoň povedz, čo napísal Janko Král. A ona podala, on toho napísal habadej. No, áno, to je podobne ako ten na univerzite, ktorý študoval dejiny umenia, a išiel na skúšku, tak bol taký študent, no, tak radšej flám ako študovanie. A na skúške dostal otázku, prečo skončilo obdobie baroka. A on chvíľu rozmýšľal a potom povedal, nič netrvá večne. No ale tak aj jedni, aj druhí mali pravdu. No. Áno. Ale ja neviem k tomuto zaujať stanovisko, lebo kamoška má maturanta syna, ktorý by mal maturovať. A ja som povedala, že teraz možno si pohnievam aj pána ministra, ale že tie maturity by mali byť. Ona to nazvala, tá kamarátka, že to je taký spomienkový optimizmus, že dnes už úplne inak sa študuje, že nemusí sa ísť. Ale čo chcem teda povedať, čo je dôležité informácia, že kto chce, tak si môže tú známku normálne opraviť, tú spriemerovanú, bifloši, keby chceli mať samé jednotky. A dokonca môžu požiadať o normálnu maturitu. Čiže není to, že takto to musí byť. Už takí tí, čo trvajú na tom, tak môžu maturovať aj normálne. No. No, mne sa na tomto páči, že sú rozhorčení tí, ktorých sa to netýka. A nikto sa neopýtal tých študentov. Ja som presvedčený, že mnohí študenti, že im padol kameň zo srdca. Ježiš, že nemusia ísť na maturitné skúšky. Mňa napadol ten prejav Jakešov, ten kúl v plote, ste si pamätáte, čo mal krásne, tak tam mal Jakeš krásnu vetu, že taký súdruh Bahil. Aký minister poľnohospodárstva, to bol jeden z najlepších ministrov poľnohospodárstva, akého sme kedy mali, a potom sa niekde, neviem kde, objavil názor, že súdruh Bahil má ísť do školstva. A on tam išiel, súdruhovia.